Vítajte pri počúvaní a pozeraní ďalšej epizódy podcastu NATO Army.sk. Moje meno je Marek Bezák a dnes sa budeme rozprávať o tom, prečo naša obranná aliancia NATO je vnímaná na Slovensku tak, ako je vnímaná, či vieme niečo spraviť s tým, aby ľudia jej viacej dôverovali a čo to znamená pre našu budúcnosť, ak sa prípadne NATO bude rozširovať. Mojím dnešným hosťom bude politológ Jozef Lenč z Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Možno je to také zvláštne, že prečo si voláme politológa na debatu o obrane, ale tá otázka súvisí možno s našou vnútropolitickou situáciou, kedy ľudia počujú možno rôzne názory na blízku vojnu na Ukrajine z úst politikov. Vidíme, že sa diskutuje viac pomáhať, menej pomáhať, Ukrajina do NATO, Ukrajina nie do NATO. Nezneisťuje to ľudí na Slovensku, ktorí si môžu klásť potom otázku, že je to NATO potrebné, čo robí, kde funguje, robia to politici správne? Kým odpoviem na vašu otázku, ešte začnem tým, čo ste hovorili a možno takým trošku ešte predstavením seba samého, že som možno bol dobre pozvaný. V prvom rade je istý problém vo vnímaní NATO, ktorý ste aj vy naznačili v tej otázke, že baviť sa o NATO, teda obrannej alebo vojenskej aliancii a s politologom. Len treba povedať jasne, že NATO nie je vojenská inštitúcia, aliancia, je to obranno-politická. Ona vznikla za politickým účelom alebo ako politické rozhodnutie štátov s určitým presvedčením, so snahou brániť toto svoje presvedčenie, teda demokraciu, voči postupujúcemu alebo novovznikajúcemu nedemokratickému systému v rámci povojnovej Európy. Takže ak by sme vnímali NATO nielen ako inštitúciu, ktorá je spojená s armádou, ale ako aj politickú inštitúciu, ktorá je garantom demokracie, možno by sme tú alianciu vnímali inak. A teda v tomto prípade to miesto politológa alebo rozprávať sa s politológom o NATO má zmysel, pretože to nie je len niečo, o čom by sa mali baviť ľudia z ministerstva obrany, alebo o čom by sa mali baviť generáli, vojaci, ale malo by to byť aj niečo, o čom sa bavia politici, respektíve, čo je vnímané spoločnosťou ako organizácia, inštitúcia, ktorá garantuje určitý spôsob života alebo určitý politický systém, a v tomto prípade hovoríme o demokracii, pretože zatiaľ väčšina štátov a v drvivej väčšine existencie NATO to bolo spoločenstvo demokratických štátov, samozrejme. Hneď by mohol niekto kritizovať, že no a pozrite sa na Turecko v tých obdobiach, keď tam bola vojenská diktatúra. Áno, nepovedal som, že všetci a vždy, ale väčšinou väčšina. A druhá tá vec je taká, že ja som si teraz spomenul, ak ste začali tú otázku klásť na to, že ja ešte ako študent na vysokej škole sme robili takú dobrovoľníckú kampaň cez leto, alebo kampaň verejnosti s jednou mimovládnou organizáciou. Vtedy bol to v roku 2001 a bola to kampaň, že na čo nám je NATO. A bola to vlastne informačná kampaň pre verejnosť. Po Slovensku sme roznášali letáky, diskutovali s ľuďmi, preto, aby verejnosť vôbec vedela o tom, čo je NATO a aby, povedzme, v rámci vtedajšej politiky štátu a prístupových rokovaní alebo končiacich prístupových rokovaní smerom na to bola informovaná o NATO. Takže ja som sa istým spôsobom na tej komunikácii možno svojim dielom ako študent a dobrovoľník podielal teda už pred viac ako 20 rokmi. A teraz tá otázka, že či to robia politici dobre. Ja si myslím, že do istej miery NATO, podobne ako Európska únia, trpí na to, že dostať sa tam bol cieľom politiky, vtedajšej politickej reprezentácie alebo celej politickej reprezentácie. To znamená, že mnoho úsilia na pozitívne informovanie o NATO sa minulo v tých rokoch, povedzme, prvej Dzurindovej vlády a začiatku druhej vlády Mikuláša Dzurindu, pretože to bol náš cieľ, tam sa dostaneme a všetky problémy budú naše vyriešené, ale viac sa s tým nepracovalo potom.
dovolím som povedať, že žiadna politická reprezentácia s tým už potom niečo významnejšie nerobila v kontexte toho, ako ste položili tú otázku, či tá verejnosť vníma na to pozitívne, alebo aká je informovanosť o NATO. Takže dovolil by som si povedať, že väčšina politickej reprezentácie, väčšinu obdobia, čo sme v NATO, nerobí dostatočne preto a nie dostatočne správne sa stavia k tomu, že naše členstvo nemalo byť završením nejakej našej politiky, ale naše členstvo malo byť začiatkom určitej etapy našej politiky. Veľmi dobre hovoríte práve o tom, že ako hovoríte, že nie je to završenie nášho cieľu, ale my v tom NATO už aktívni sme. Fungujeme, Slovensko nie je nejaký pasívny člen tejto obrannej aliancie, ale reálne poskytujeme aj nejaké svoje kompetencie, máme nejaké povinnosti, ktoré z toho vyplývajú. Akým spôsobom podľa vás by mala byť tá verejnosť informovaná? Mali by to byť naozaj tí politici, ktorí by o tom mali viacej hovoriť? Alebo malo by to byť samotné NATO, ktoré by to malo hovoriť? Alebo nedaj Boh, by sme tú verejnosť mali viacej zapájať do aktivít? V prvom rade si myslím, že by v rámci toho verejného diskurzu zo strany politikov, nevrajím zase opäť, že celej politickej reprezentácie, pretože určitá pluralita názorov musí byť zachovaná všade, ale minimálne časti politickej reprezentácie, ktorá vníma členstvo Slovenskej republiky na to ako dôležitý faktor pre našu bezpečnosť, pre zachovanie demokracie, aby prezentovala to NATO pozíciou nie, že je tu Slovenská republika a NATO, ale že je tu Slovenská republika, ktorá je súčasťou NATO. Ono je problém toho diskursu, toho vnímania je to, že veľká časť verejnosti pravdepodobne aj keď vám povie, že súhlasí s členstvom v NATO, tak to stále vníma tak, že Slovenská republika a je niekto iný. A potom sa to tak aj pristupuje k tomu NATO, že nie, že NATO sme my, ale že NATO sú oni a my sme my. Takže ja za najväčší problém vnímam práve zo strany politickej reprezentácie to, ako sa argumentuje o NATO alebo hovorí o NATO. To je jedna rovina. Takže politici by áno, mali by zmeniť slovník, ktorým hovoria o NATO, najmä v prípade, ak sú to tí politici alebo tie politické subjekty, ktoré nespochybňujú samotné členstvo Slovenskej republiky v Severoatlantickej aliancii. No ale tiež, ak chceme, aby verejnosť vnímala to NATO ako súčasť nás, že my sme toho súčasťou, asi nestačí len to, že budú politici o tom takýmto spôsobom rozprávať, že to sa pretaví do celospoločenského vnímania, ale asi by bolo dobré aj vzdelanie v rámci občianskeho vzdelávania, teda občianskej výchovy, prípadne dejepisu, formovať tak, aby sa práve žiaci učili o tom, že my sme súčasťou NATO. Nie, že rok 2004 bol završením, že sa naučia, že vtedy sme sa stali súčasťou NATO a to bolo najkrajšie obdobie v dejinách Slovenska, teraz ho hyperbolizujem, ale aby vlastne tie dejiny Severoatlantickej aliancie alebo to pôsobenie Severoatlantickej aliancie boli našimi dejinami a našim pôsobením. Rozumiem tomu. Jak som sa pozeral na posledné čísla, ktoré zverejnilo NATO v súvislosti s tým, ako ho jednotlivé členské krajiny vnímajú pozitívne alebo negatívne, tak na tom Slovensku to nie je až také tragické. Zhruba 2/3 obyvateľov hovoria, že súhlasia s našim členstvom v NATO a sú s ním stotožnení, ale vychádza tam zhruba 25%, čiže štvrtina obyvateľstva hovorí, že vystúpme z NATO. Ako by sme vedeli opísať túto skupinu ľudí, ktorí chcú vystúpiť? Je podľa vás konzistentná, alebo je naprieč celom politickým spektrom, alebo našli by sme v niektorom, povedzme, politickom smere viacej priaznivcov vystúpenia z NATO? Asi sa nedá povedať, že by sa neobjavili aj v iných politických stranách. Predpokladám, že možno niekde to bude v rámci toho elektorátu 1%, niekde to bude viacero. Takže asi pravdepodobne naprieč spektrom to bude. Budú to určite ľudia, ktorí sa vyjadrujú aj v tých intenciách, že voliť nechodia, voliť nechcú. Jednoducho budú to pravdepodobne ľudia, a tam tá istá konzistencia bude, ktorí sa buď z nostalgie za predchádzajúcim režimom nestotožnili s tým, že sa zmenila situácia. To znamená, že stále nostalgicky vnímajú
obdobie pred rokom 89 za to najlepšie vo svojom živote a teda všetko, čo vtedy bolo vnímané ako dobré, bolo dobré a čo vtedy bolo vnímané ako zlé, je naozaj zlé. Ja si osobne myslím, a nie je to výskum, teda hovorím, že si to osobne iba myslím, že tie pozostatky normalizácie myslenia spoločnosti sú vo verejnosti zachované veľmi silno, alebo veľmi silno živé, alebo prítomné. A napríklad, keď mňa dnes 20-roční študenti presvedčajú o tom, že za komunistov bolo lepšie, pretože im to povedia ich starí rodičia, dnes už skôr, čiastočne rodičia, ktorí boli vychovávaní v tom, že napríklad, keď hovoríme o NATO bola tá vojenská organizácia, tá, čo chce na nás zaútočiť, tá, čo nechce mier, ba naopak zbrojí pre vojnu a my zbrojíme pre mier, že toto v určitej časti spoločnosti určite stále prítomné je. A nemusia to byť len pamätníci tej doby, ale aj tí, ktorých v vozovkách znormalizovali svojimi názormi ich rodičia, starí rodičia, etc. Takže to môže byť jedna skupina ľudí. Druhá skupina ľudí môže byť tí, ktorí sú istým spôsobom to myslia dobre, že sú prirodzene pacifisti a vnímajú na to ako organizáciu, ktorá sa podieľa na vojnách vo svete. Pretože to, že vy sa účastníte vojen, je aj podielanie sa na vojnách. Ak je niekto a priorne proti vojne, tak akékoľvek zapojenie do vojny mu môže byť vnímané negatívne. Notabene, a to zase treba objektívne povedať, boli aj v ostatných, povedzme, 20 rokoch, 30 vojenské konflikty, v ktorých sa angažovalo na to a neboli úplne, či už v zmysle medzinárodného práva, alebo že to nebolo možno označiť ako spravodlivú vojnu, alebo aj ich bolo, tak to bola predsa len vojna a v očiach týchto ľudí je to stále tá zlá vojna. Takže môže tam byť takáto skupina ľudí. Tí ľudia sú, a tých skupín môže byť viacero, aby som dlho nerozprával, ale tieto také najviditeľnejšie tam vidím ja. Oni na jednej strane môžu byť diametrálne odlišné vo vnímaní iných životných alebo politických situácií, ale konzistentný alebo prienik nachádzajú práve v tom vnímaní na to ako organizácie, ktorá nie je organizáciou za mier, ale je skôr organizáciou, ktorá vedie k vojne. Myslíte si, že títo ľudia majú to vnímanie nastavené tak, že skôr by sa videli ako neutrálne Švajčiarsko svojstojné, prípadne to vidia tak, že by sme sa mali obrátiť na niekoho iného a hľadať tu, povedzme, nejakú pomoc v prípade konfliktu na inej strane, či už, povedzme, na strane Ruska, Číny alebo, ja neviem, niekoho iného? Opäť bude to určite rôznorodé. Tá skupina, keby sme urobili možno nejaký výskum práve v tom segmente tých ľudí, alebo nejaké fokusové skupiny, hĺbkové rozhovory, aby sme vedeli, že aké je ich nastavenie v tomto smere, tak by sme tam našli, si myslím, oba tieto aspekty. Zase opäť je pravdepodobnejšie, že tí, ktorí sú pacifistami, budú nielen hovoriť, ale naozaj presadzovať onú neutralitu ako riešenie. Tí, ktorí majú nostalgiu za bývalým režimom, za existenciu Varšavskej zmluvy, za tým, že Sovietsky zväz alebo Rusko bolo ochranou našeho spokojného života v minulosti a bude ochranou našich hodnôt, nášho spôsobu života, našich predstav o svete aj do budúcnosti. Určite budú hovoriť, že by táto cesta reinkarnácie Varšavskej zmluvy v úvodzovkách bola niečím, čo by bolo riešením. Takže myslím si, že nájdu sa tam aj takí, aj onakí. Keby sme mali výskum zrealizovaný, vedeli by sme teraz povedať, že či je väčšina tých, alebo takých. Myslíte si, že vo všeobecnosti, vo verejnom priestore, vo verejnej diskusii sa dostatočne hovorí o rizikách, ktoré v globálnom svete dnes existujú, o hrozbách, či už hybridných, alebo aj konvenčných, že tá spoločnosť má povedomie o tom, že na Slovensku vôbec potrebujeme nejakú obrannú alianciu, alebo potrebujeme rozmýšľať o obrane, alebo, nechcem vám dávať návod na odpoveď, alebo je to o tom, že vnímame stále, hoci máme konflikt za dverami, tak to vnímame, že nás sa to predsa netýka, nepotrebujeme tieto témy riešiť. Nemyslím si, že to posledné by až tak platilo. Ja si myslím, že tá emócia je skôr o strachu. A nedá sa povedať, že by o hrozbách napríklad ľudia nehovorili, že by ich nevnímali. Akurát je odlišné vnímanie toho, alebo predstava toho, čo tou hrozbou je. Že pre niekoho
o ktorých sme hovorili, teda tých, ktorí sú v tom segmente populácie, ktorí chcú vystúpiť z NATO, je tou hrozbou pre mier samotná Severoatlantická aliancia. Pre tých, ktorí pravdepodobne súhlasia s našim členstvom, tá hrozba bude v niečom inom, čo existuje napríklad teda v Rusku, čo sa týka Ukrajiny, alebo povedzme niektorých režimov štátov Blízkeho východu a tak ďalej. To znamená práve tých hrozieb, o ktorých sa najčastejšie v danom momente, keď o tom uvažujú alebo ten pocit majú, hovorí, píše v médiách. Takže myslím, že ľudia tie hrozby vnímajú. Akurát, ja by som stále videl ten problém v tom, že tú Severoatlantickú alianciu nevnímajú ľudia ako niečo, čo sme aj my. A tam si myslím, že ten diskurs zlyháva. Aj nie o tom, že by tie hrozby neboli, ale aj to. Keď je diskusia o vojne na Ukrajine a zapojení sa, alebo pomoci Ukrajine, tak si myslím, že veľká časť verejnosti, dokonca aj tá, ktorá nechce vystúpiť z NATO, bude hovoriť o tom, že NATO tam chce niečo robiť. Nie akože my, ako súčasť NATO, chceme pomôcť, ale vidíte, to NATO je potom spájané s tým Západom a tak ďalej. To znamená, že skôr mne osobne tam chýba tá afiliácia, to spojenie s tou alianciou, ktoré pravdepodobne nevzniklo preto, že pri tom vstupe sme to jednoducho máme urobenú robotu, odfajkli sme si a už sa na to nemusíme zaujímať. Dokonca ušetríme peniaze na zbrojení, pretože nemusíme byť za seba zodpovední, veď oni sa o nás postarajú a keď niečo niekde zle urobia, tak oni za to môžu, nie my. A keď neurobia, tak oni za to môžu, nie my, že sme si sami niečo nevybudovali. Takže to nestotožnenie sa s alianciou je podľa môjho názoru tým kardinálnym problémom. Na záver by som si dovolil ešte takú otázku, vrátiť sa trošku naspäť na našu politickú scénu. My nahrávame tento rozhovor na konci roka 2024. Akým spôsobom ovplyvňuje imidž tejto organizácie vyjadrenia našich politikov, ktorí povedzme tiež obviňujú povedzme NATO z nejakých vecí, možno aj z rozpústania vojny na Ukrajine. Aký signál týmto tí politici vysielajú a myslíte si, že môžu spôsobiť povedzme ešte zníženie dôveryhodnosti NATO v očiach slovenskej verejnosti? Áno. Jednoznačne jednoduchá odpoveď je áno, pretože ak spochybňovanie prichádza nielen povedzme zo segmentu politických strán, ktoré sú na okraji spektra, alebo ak niekoho to spochybňovanie členstva nevychádza z toho vnútorného presvedčenia, toho pacifistického vnútorného presvedčenia, tak pochopiteľne, ak tí, ktorí reprezentujú štát, spochybňujú danú organizáciu, keď sa to spochybňovanie stane mainstreamom, tak to určite zníži dôveryhodnosť organizácie, pretože je to presne opak toho správania sa, alebo toho prezentovania nášho členstva v NATO, o ktorom sme hovorili pred chvíľkou. Je to spochybňovanie a keď sa spochybňovanie stane mainstreamom, tak s veľkou pravdepodobnosťou sa s tým stotožnia nielen tí ľudia, ktorí to presvedčenie mali predtým, ale aj tí, ktorí ho nadobudnú pretože politická reprezentácia, v ktorú majú dôveru, pretože im dávajú hlas vo voľbách, pretože podporujú ich vo vláde alebo v opozícii, v akej situácii sa momentálne nachádzajú. Keď oni spochybňujú alianciu, tak aj ja v úzovkách, teraz nehovorím o sebe, ale ja ako volič, keďže nasledujem stranu vo všetkom, budem mu pravdepodobne nasledovať aj v tomto. Takže čím väčšie množstvo politických strán, politikov bude spochybňovať na to, tým pravdepodobne bude aj väčšia negatívna emócia smerom na to v spoločnosti. Neskončili sme práve najoptimistickejšie, ale môžeme si možno zaželať, aby politici vypočuli vašu vetu o tom, že naučme sa hovoriť o NATO ako o nás a nie ako o nejakej zvláštnej organizácii, do ktorej iba tak nejak náhodou patríme. Veľmi pekne ďakujem vám za váš čas. Naším hosťom bol Jozef Lenč, politológ. Budeme sa vidieť pri ďalšej epizóde podcastu NATO Army.sk. Ďakujem, dovidenia. Ďakujem za pozvanie.
realizované s finančnou podporou Ministerstva obrany Slovenskej republiky v rámci dotačného programu. Za obsah tejto relácie je výlučne zodpovedné občianske združenie Spoločný záujem.